prvom rade nikto nespochybňuje samozrejme to, že človek má právo a možnosť byť v nedeľu s rodinou a teda robiť si, čo chce. Ale ja si myslím, že toto stále funguje. Veď kto nechce ísť do obchodu ísť v nedeľu nemusí. Ak podnikateľ nechce mať obchod otvorený v nedeľu, nemusí ho mať otvorený. A aj zamestnanec, ak nechce v nedeľu pracovať, tak vo finále proste buď si nájde prácu takú, kde nemusí v nedeľu pracovať, alebo dokonca proste vie urobiť to, že poprosí a povie, že nebude v nedeľu pracovať. Čiže toto je v podstate z pohľadu predkladateľov ani nie že hodnotová otázka, to je ideologická otázka. Nikomu to nič neprinesie, kto chce byť v nedeľu proste doma a bez nákupov, môže to urobiť. Ale tým ostatným sa vnucuje vlastne absolútne zbytočný zákaz, absolútne zbytočné obmedzenie toho, ako majú a môžu sa správať. Ako ten pohľad je vlastne, že štát zbytočnou reguláciou, v tomto prípade tou najsilnejšou zákazom, vstupuje do života ľudí, ktorým vlastne hovorí, že vy môžete v nedeľu robiť toto, toto a nemôžete robiť toto, toto. Vstupuje do života podnikateľov, ktorým vlastne zakazuje podnikať v nedeľu a vstupuje do života koniec koncov aj zamestnancov, pretože, a to si myslím je najdôležitejšia úloha, že ten výsledok bude, že bude menej zamestnancov, to znamená, bude viacej nezamestnaných, aj tí, čo zostanú pracovať, budú mať s veľkou pravdepodobnosťou nižšiu výplatu a jednoducho im to poškodí. Podnikateľom rastú náklady energetické, akékoľvek, ľudia majú hlbšie do peňaženky, klesla reálna mzda. Toto všetko vlastne by malo nám všetkým v parlamente povedať to, že nevytvárajme zákony, ktoré jednoznačne spôsobia rast nezamestnanosti. Je až smiešne, že vlastne poslanci Národnej rady vlastne idú vysvetľovať podnikateľom, obchodníkom, nielen potravinárskym, ale všetkým, že ako sa majú správať. Veď tí podnikatelia fungujú v trhovom prostredí, majú svoje náklady, majú svoje výnosy, veď oni samozrejme, že prispôsobujú svoje konanie vlastne tomu, čo sa im akoby oplatí a čo dáva zmysel. Ja by som tu porovnal jednu základnú vec, že je naprosto zbytočné a nemám rád, keď takto štát a proste nerozumiem stranu Olano, že takto vstupujú vlastne zákazmi do prostredia, ktoré si vie tie regulácie vyrobiť samé. V minulosti si pamätáme, nebudem menovať reťazce, ale teda bolo v noci otvorené 24 hodín denne, 7 dní v týždni a bolo to jeden čas zaujímavé. Ale potom ľudia zistili, že nechcú svoj čas tráviť nakupovaním v noci a tie reťazce jednoznačne zareagovali. Toto celé skončilo, proste prestali byť otvorené natrvalo a toto sa stane aj ďalej. Ak jednoducho sa všetci ľudia rozhodnú, ak teda kolega, čo hovorí, že všetci ľudia chcú tráviť tú nedeľu doma, tak keď nebudú v obchodoch, tí obchodníci ich zavrú. Toto im vôbec netreba prikazovať. Toto nechajme na slobodný trh vždy. Čím viacej slobody je v spoločnosti, v ekonomike, tým efektívnejšie to celé funguje. Tu sa veľmi často hovorí, že áno, oni pracujú 7 dní v týždni. Ale nie, veď práve oni majú systém zmien, majú dlhý, krátky týždeň. Čiže ten priemer hovorí, že aj takýto pracovník v obchode pracuje len jednu nedeľu do mesiaca. Maximálne dve. Navyše má potom má krátky, dlhý týždeň. Má presne tak, počas pracovného týždňa má voľno, vie si vybaviť. Tým pádom je aj jeho čas flexibilnejší. Iba 16% zamestnancov, ktorí pracujú v nedeľu, sú zamestnanci z toho malého obchodu. Ostatní, či už sú to proste záchranári, lekári, policajti, ale aj pracovníci v rôznych iných oblastiach priemyslu, proste tí pracujú. A teraz ja tu počúvam a aj v pléne bolo stále. No veď zavrime ten obchod a oni veci nájdú inde prácu. Napríklad na tom športovom podujatí. Tak potom ale nerozumiem. Tak keď na tom športovom podujatí bude hosteska, usporiadateľ, ja neviem, strážna služba, čokoľvek, tak to už je v poriadku, že pracuje. Jednoducho, toto zakazovanie a prečo ste si vybrali práve tých predavačov? Veď každý človek sa môže rozhodnúť. Ak sa rozhodnete, že idete aj s rodinou na futbalový, hokejový zápas, aj tam veľa ľudí je v práci. A som zďaleka nie len tí športovci, ale to celé zabezpečenie. Ľudia sa tak rozhodli, veď nie je pravda, že niekto núti človeka robiť v nedeľu.
aj ten zamestnanec má normálne právo, možnosť si vybrať prácu, aká mu vyhovuje. Toto je v prvom rade ekonomická vec. Už len najmenší odhad, ktorý bol, je 1700 ľudí príde o prácu. To je odhad ministerstva financií. 1700 ľudí príde o trvalý pracovný pomer. Ale predtým ešte prídu o prácu všetci brigádnici, či už sú to študenti, ktorí si úplne prirodzene cez víkend privyrábajú a uľahčujú tak svojim rodičom vlastne platenie svojho vzdelávania. Takisto prídu o prácu dôchodcovia. Vieme, v akej sú dôchodcovia situácii. Vieme, ako im špeciálne v tejto dobe každé euro chýba. Veľa dôchodcov pracuje v týchto v maloobchode nielen ako predavač, ale napríklad ako aj strážnik alebo skladník. Tí všetci prídu o svoj príjem. Toto sa bavme. Ak sa človeka spýtate, že či chce byť v nedeľu doma, no samozrejme každý prirodzene povie áno. To sa spýta, keď sa spýtate opačne, že či je správne zakázať ľuďom pracovať v nedeľu, vám vyjde úplne iný výsledok. Pozrime sa na dobrú prax v zahraničí. Vymenujem aspoň niektoré krajiny, ktoré majú obmedzený predaj v nedeľu, respektíve ho majú zakázaný. Takže poďme na to. Rakúsko, Nemecko, Poľsko, Grécko, Španielsko, Malta. No, tých krajín a tak ďalej. A nie je tu napríklad Česko, dobre, ale v poriadku. Tých krajín 7 a všetky ostatné majú otvorené. To nie je žiadny argument. Ale máme málo času. Ja som sa bavil s kolegyňou, ktorá žije v Rakúsku. Veď ju poznáte aj vy. No a ona mi povedala, neviem, o čom sa tu bavíme. Tí Rakúšania vôbec o tom nediskutujú. Zvykli si na to, fungujú, rodiny sú spolu. My považujeme tento zákaz za úplne zbytočný a neviem si predstaviť žiadny dôvod, prečo by vôbec mal byť a tým pádom neviem si predstaviť, prečo by sme takéto niečo mali podporiť. Inak tomu Rakúsku len jedna vec a viete sa inšpirovať napríklad v Rakúsku aj registrovanými partnerstvami, ktoré tam roky majú. Ale ďalšia vec je, tých krajín je 7, ktoré majú zákazy, potom, ale aj oni majú rôzne výnimky. Jednoducho, ak my príjmeme tento zákaz, tak to spôsobí mnoho neželaných vecí. Jedna z nich je nižší príjem a strata pracovných miest, ale aj ďalšie problémy. A proste zasa bude sa riešiť ďalšia a ďalšia následná regulácia. Som presvedčený, že túto situáciu vyrieši trh. Ľudia prirodzene sa vedia prispôsobiť a prirodzene chcú oddychovať a jednoducho riešime niečo, čo problém nie je. Navyše percento víkendovej práce aj tak klesá. Aj na tomto je vidieť, tie sviatky boli rozdelené na sekulárne a cirkevné. Aj tu je vidieť vlastne, že toto je zákon, ktorý je vlastne ideologický a tlačí nejakú predstavu pre celý národ. A toto je na ňom to nesprávne.